Oznámenie číslo 4878. 13. apríla 1950. Ježišov predchodca na konci. Z vašich radov vzíde jeden, ktorý bude o mne svedčiť pred mojím príchodom v oblakoch. Keď ho budete počuť, budete tiež vedieť, že koniec je blízko. Je jedným z najčistejších, plný lásky a dobroty, a preto je aj so mnou úzko spojený. Je vašim tešiteľom, priateľom a osloboditeľom od vašich duševných ťažkostí. Je jasného ducha, vie o konečnom súde a preto bude v mojom mene varovať a napomínať ľudí. Bude bojovať za mňa a moju ríšu, bude plne osvietený a teda bude vedieť, kde sa čistá pravda nachádza a kde je zastúpená. Bude pochádzať z radov tých, ktorí prijímajú moje učenie zhora, lebo kvôli svojmu spôsobu života, vďaka svojej láske k blížnym, bude učený tiež zhora, pretože ešte bude musieť splniť jednu poslednú úlohu. Byť mojím predchodcom pred mojím návratom. Pretože sa naplní čas, naplnia sa proroctvá prorokov, a tak musí prísť aj on, ktorý kvôli mne zostúpil z kráľovstva svetla na zem, aby ma oznámil ľuďom, ktorí sú v najväčšej núdzi a útrapách. Bude o mne svedčiť, pretože jeho hlas bude môj hlas a kto ho bude počuť mňa. Avšak s vami, ľuďmi, dlho neostane. Kým ho ešte nespoznáte, bude žiť vo vašom strede, no môj odporca ho bude prenasledovať a podnecovať ľudí proti nemu. Bude kázať lásku, ale ľudia ho budú počúvať s nenávisťou. Budú ho prenasledovať a usilovať o jeho život. Ale budem vedieť, ako ho chrániť, kým nepríde jeho hodina, pretože musí dokončiť svoje poslanie, musí mi pripraviť cestu, musí pozdvihnúť zástup mojich a poučiť ich o blížiacom sa príchode Pána. Ako náhle sa objaví, veľa času už neostane. Jeho slová zapália a prebudia zo spánku lenivých a nerozhodných, pretože bude slúžiť ako moje ústa, prostredníctvom ktorých sa ale ja sám chcem ešte raz otvorene a jasne ľuďom vyjadriť. A opäť to bude hlas volajúci na púšti, ktorý iba preto znovu prišiel na zem, pretože na konci budem potrebovať silného pracovníka pre mňa, pracovníka zhora, aby vám ľuďom pomohol. Svet ho však bude nenávidieť a využije všetky prostriedky na jeho elimináciu, hoci bude hovoriť a konať iba dobro. Ale celý svet už zostúpil do temnoty, kvôli čomu všetko svetlo na ňom zhaslo. Preto sa na zemi objaví jasné a silné svetlo, pričom všetci nositelia svetla si od neho tiež zoberú olej do svojich hlám, aby sa ich vlastné svetlo mohlo opäť silnejšie rozžiariť, od toho svetla, ktoré sa ľudia sveta budú snažiť tak horlivo uhasiť. A všetci, ktorí budú stáť v pravej viere, ho spoznajú ako predchodcu môjho opätovného príchodu a budú tiež vedieť, že čas sa naplnil, kedy ma už budú môcť očakávať a so mnou aj posledný súd. Jeho slová si zoberú ku srdcu, pretože budú cítiť, že som to ja, kto skrze neho hovorí a ohlasuje svoj príchod, ktorý je mojím poslom, ako je to určené od večnosti. Ale bude to mať ťažké s ľuďmi, ktorí vzdávajú úctu svetu a ktorí nebudú chcieť vypočuť jeho napomenutia a varovania, a ktorý sa napriek tomu, že sa osvedčí a preukáže ako užitočný pre každého človeka, nebudú zdráhať usilovať o jeho život, no jeho pomoc aj tak mnohí príjmu. Budú mu chcieť zabrániť, aby dokončil svoje poslanie, ale do môjho kráľovstva ho nebudem odvolávať, kým mi nepripraví cestu, kým všetkým neohlási môj príchod, ktorý ma túžia vidieť, a kým ich vieru neposilní, pretože bude hovoriť iba to, čo odo mňa dostane prostredníctvom vnútorného slova, prostredníctvom pozoruhodného pôsobenia ducha v sebe. Amen.